Z mojej strany to bude skok tematický, takže dúfam, že to nejak ako ten prechod fronty prežijeme. Je to jednak od tých detí, už k tým deťom teda starším, vlastne už tam, kde tie deti končia potom mnohé. A na druhej strane je to do psychiatrie. Ja som psychiater kvalifikáciou, ale s tým, že som biologicky orientovaný. Môj pohľad je ten, že neliečíme jedno ochorenie, ale liečíme človeka. Takže snažíme sa vždy komplexne aj v tej našej terapii sa súčasne zaoberať aj tým somatickým stavom. A nakoniec v tej liečbe závislosti, tam tej biologickej medicíny, objektívnych parametrov je o mnoho viacej ako v tej ostatnej psychiatrii. Takže musíme sa s tým zaoberať. A tak sme narazili na tento problém, ktorý vlastne v podstate je veľmi jednoduchý na prvý pohľad. Pokiaľ ale človek študuje viacej do hĺbky, tak zisťuje, že je to komplikovanejšie, ako by sa zdalo. Preto by som rád sa podelil jednak s takým tým krátkym, možno teoretickými vedomosťami, čo sa mi podarilo nazbierať spolu s kolegami, a potom takým malou našou sondou, ako to u nás vyzerá v našej populácii, pokiaľ ide o túto kombináciu hypertenznej choroby a nadmernej konzumácie alkoholu. A toto je moje prehlásenie. Momentálne nemám žiadne záväzky a tie záväzky, ktoré boli na prednáška, konzultácia, boli to malé sumy. Myslím, že tak, ako hovoril Lacko Laho, malo by sa to vždy zverejňovať, patrí to k dobrému bontónu a myslím si, že do istej miery je tam aj potrebná tá spolupráca. No, zo Svetovej zdravotníckej organizácie, toto je posledný taký prieskum, kde boli obidve tieto premenné sledované. Morbidita v dôsledku konzumácie alkoholu vo svete je u 4% ľudí. Hypertenzia spôsobuje 4,4%. Nie je to úplné prekrytie, ale je tam do istej miery prekrytie v časti populácie týchto dvoch problémov zdravotných. Alkohol ako taký, ale podľa tých štúdií epidemiologických aj konkrétnych klinických spôsobuje viac ako 60 somatických ochorení. Takže taká tá klasická odporúčanie, že malé množstvo alkoholu je zdravé. Zdravé je z jedného dôvodu, a to je z dôvodu kardiovaskulárnych ochorení. Zistila sa jediná súvislosť v tých rozsiahlých štúdiách, hlavne americké, čo robil Klucky, ale aj ďalšie, že je menej ischemických príhod mozgových. Všetky ostatné kardiovaskulárne ochorenia u pijúcich, aj miernych pijanov, bývajú potom častejšie. Čiže tá tzv. Je-krivka, a to, čo samozrejme, tak ako tu bolo povedané v prípade záujmových skupín farmakobiznisu, tak tuto je to vlastne, dnes sa hovorí o alkoholovom priemysle, ten stále hovorí o tom, že malé množstvo alkoholu je zdravé a je prospešnejšie ako úplná abstinencia. My sme na tých našich fórach aj európskych a svetových opakovane diskutovali o skreslení, ktoré vzniká tým, že medzi úplnými abstinentmi je veľká časť ľudí, ktorí majú závažné somatické ochorenia a preto abstinujú a potom je preto aj tá zvýšená morbidita. To sa ukazuje. Čiže abstinencia vôbec nie je, by som povedal, riziková alebo rizikovejšia ako mierne pitie. To, že hypertenzia a nadmerná konzumácia alkoholu spolu súvisia, o tom teda existuje viacero dokumentovaných štúdií. Nedostatočne, aspoň z nášho pohľadu, sa mi javí, že to bolo u nás v tom povedomí, ale vôbec nielen u nás, ale v medicíne, v kardiológii sa pomerne málo o tomto hovorí. Ja som pozeral aj guideliny Európskej kardiologickej spoločnosti, tak tam bolo len jedno také maličké odporúčanie, aby ten kardiológ nadmerne pijúceho upozornil, že nemá konzumovať alkohol v nadmernej miere. To bolo jediné.
No, z tej teórie, ak vôbec má alkohol nejaký vazodilatačný účinok na koronárne artérie, ten je potlačený podľa Rendina sympatikomimetickou reakciou pri nadmernom konzume. Takže v prípade napríklad ischemickej choroby srdca, pri subjektívnych problémoch, pri angine pectoris vôbec dochádza len k analgetickej úlave, ale nie k úlave v tom zmysle, že by sa zlepšila perfúzia myokardu. Vzťah medzi alkoholom a hypertenziou, to je zaujímavé, je nezávislý a nezávisí ani od pohlavia, ani od rasy a ani od typu alkoholického nápoja. Takže žiadne červené víno v tomto prípade nie je, by som povedal, bezpečnejšie a naopak to riziko pri nadmernom konzume je podobne pri pive. Robili sa aj separátne štúdie podľa typov alkoholických nápojov a takisto je to aj pri koncentrátoch. No a nezávisí ani od vzdelania, fajčenia. Keď sa všetky tieto premenné, tie co-founders vylúčia, tak vyjde, že vlastne alkohol spôsobuje. No, čo ja som bol prekvapený, však nie som patofyziológ a teoretik, ale podľa prác, ktoré sú k dispozícii, nie je jasné, aký je ten mechanizmus patofyziologický, aj niekoľko hypotéz. Jedna je tá genetická, potom je hypotéza, že sa jedná o stimuláciu sympatikomimetického nervového systému a systému renin, angiotenzín, aldosterón. No a potom je ďalšia hypotéza také najprijímanejšie, že by mohlo ísť o pôsobenie na inzulínovú rezistenciu. Viac by som o tom ja nevedel povedať. My sme chceli zistiť, aký je rozsah toho problému v tej našej populácii liečených pacientov, ktorí prichádzajú do liečby kvôli závislosti od alkoholu. No a jednak sme išli na to upozornila nás na to vlastne kazuistika jedného pacienta. A tu by som tak len v krátkosti ilustroval. A potom sme urobili aj malú kvantitatívnu štúdiu, kde sme zisťovali, že aký je podiel tých pacientov, ktorí prídu na liečbu kvôli závislosti od alkoholu s prejavmi hypertenzie a či a do akej miery dochádza k redukcii hypertenzie počas následnej abstinencie. Išlo o pacientov, ktorí boli potom hospitalizovaní, aby boli aj kontrolovaná tá abstinencia dostatočne. No toto je tá